Pozrite sa na tú osmičku. Česňou. Tá osmička má jedno to v brúšku, akože má preč to biele a v tom druhom to biele spodné je tam prítomné. Toto? Hej. Môžeš to dať preč? To biele. Nie, iba osmičku. Ja musím povedať k tomuto taký príbeh, krátky, ak môžem. Mne písala totiž to jedna sympatická dievča, ktoré mi na Instagram napísal, že ahoj, prosím ťa, ja sledujem Inkognito, som veľký fanúšik, tralala toto. A dalo by sa niečo robiť s tým, aby tá osmička mala vyplnené to spodné brúško? Keď som si toto dočítal, tak som ostal taký akože wow, že zvláštne, ale ona pokračovala. Vieš, lebo ja som ako monk, čiže ja mám obsedantno-kompulzívnu poruchu. Jasne. A to sú ľudia, ktorí potrebujú, aby veci boli naozaj v poriadku a toto je jedna z vecí, ktoré ich možno, že... Vyrušuje. Čiže ja touto cestou tak nejak apelujem. Aby biele bolo aj toto? Nie, aby to malo tiež farbu pozadia ako to vrchné vyplnené. Mhm. A je možné, že všetci diváci s obsedantno-kompulzívnou poruchou nás vlastne kvôli tomu, ako náhle dojdeme k bodu 8, nás prepnú. Môže sa chvíli. To stať. Nás prepnú. To smeješ, ale to je možné. Ešte, že nemáme 18. Vládko, ty už dávno nemáš 18, tak ti poviem, ale nevadí. Ja by som chcel ako apelovať v tejto veci, že je to také, že sympatické a myslím si, že tým pádom potešíme nielen ju, ale mnoho ľudí, ktorí túto poruchu majú. Ale mňa z tej SMS-ky najviac zaujalo, prečo ti tam napísala tým tarým paradam. Možno to tak vychádzalo. Nie, ja som si nebol schopný zapamätať. Hlavne sme potešili grafika, ktorý teraz bude musieť prerobiť tú grafiku. Rozmýšľať pre všetkých monkov ako tú osmičku. Dobre, ja ju dám o chvíľu preč. Dobre. Dobre. Bez problémov. Dobre.